Sorry, že meškám. Zle vyvážená. Jak zle vyvážená? No máš to zle vyvážené. Jak zle vyvážené? Zle vyvážená, nemáš ich. No. To kvôli tomu, že som ťa nehal čakať? Čo? Nič. Na štvrtek Šebovcom. Peťaci? Máš tu zasknuté niečo. Dobrý deň. Dobrý deň, kam mladenci? K Šebovcom, teta. Šebovcom celý dom kvôli ním nespáva. No, nebojte sa, veď my im dohovoríme. Ešte robíme dobrú vec. Máme zájem tu kurvieračku. Kurvený. Postres palby, úplný čuda. Dobrý deň. No, už zavia svoj kámo. Neznášam fetky. Keď som býval na hraničnej pri liečebni, bola ich tam plná zastávka. Plná zastávka bordelu. Vyjebaný kokos, aj to sem vôbec kreviť, tak? Sledný sleduje, áno, páli mu žeranta, hej. Kokos, inak sa musí schovať, tu ho takto rozpievaš. Kedy budeš fetka? Akože dá sa odvyknúť. Jak dá sa? Jak dá sa? Už sa nedá nikdy. Ale aj sa skrývaš to tu, ne? Joj, Teraz si predstav, že niektorí z nich vychovajú decka. Povedz mi, ako taká troska môže vychovať decko. No čo z toho môže byť? Ja neviem, akurát ďalšia troska. Otrúci. Schovajte to, schovajte to. Pohodičke. Bordel! Čo pozeráš? Koho je to byt? No ne. Môj. Počul som, že tu robíte hluk a rušíte starších spoluobčanov. Je to tak? Takže vy ste tu kvôli hluku? Drž hubu! Čo je to? Čo je to? Call of Duty. O čom to je? O vojne v Iraku? Chlapci, kto tu kričal za jebol? Tebe sa páči zabíjanie? Nie, Chcel by si ísť do vojny? nechcel. To je dobré násilie v počítačových hrách. Potrebuješ vidieť nejaké násilie na život, čo? Jak sa má mama?
Čo to počúvate, chlapci? Hip-hop. Vidím. 50 Cent. Many men wish death upon me. I put a hole in the nigga for fucking with me. Vieš, čo to znamená? Niečo, že černosy... Do piče. Po anglicky nevieš. O černochoch nič nevieš. Zasraný. Kde sú tie prášky? Ja som to hovoril, že ich nemáme brať. Čo ste to vymysleli, Braňko? Ale my sme si ich ani nechceli nechať. Tam bolo proste položené. My sme si mysleli, že ich vrátime naspäť. Nevedeli sme, že to bude niekomu chýbať. Vieš, čo my teraz musíme urobiť? Si rodina, dávaj. Nemusím to vážiť, že? Lebo ti môžem veriť. Ideme to rozbiť. Prosím vás, mne sa o chvíľu vrátia rodičia od babky. Koľko máte rokov? 16. 16. 15 a pol. A čo robia rodičia? Mama je úradníčka a otec nezamestnaný. Tí musia mať z teba radosť, čo? Aj tak je. Zle vyvážená. Dobre, chlapci. Vzhľadom k vášmu veku a k tomu, že sa dáte dokopy a začnete počúvať rodičov, vás pustíme z výstrávou. Ale chlapci, ešte raz budeme počuť. Hoci čo budeme počuť. Napríklad, že ste boli hluční pri nočnom kľude. Tak vás zabijeme. A nauč sa po anglicky. Podľa mňa aj tak není zle vyvážená. Chod do piče už. Ty choď do piče. Damn, them niggas pumping dimes, trunk pumping mine. I really make cake, you could call me Duncan Hines. Had a drunken mind, club wobbled out. Next stop, start trouble inside the Waffle House. Click the 9, yep, skip the line.